Dobrý deň, dámy a páni. Rád by som vás privítal v dnešnom videoblogu, kde by sme sa mali zaoberať informáciami o blefaroplastike, čiže operácii horných a dolných viečok. Tento videoblog slúži na poskytnutie základných informácií k tomuto typu operácie, nenahrádza konzultáciu, ale umožní vám pochopiť základné princípy operácie, možné rizika, tak aby ste na konzultácii sa mohli svojho operatéra potom spýtať všetko, čo vás zaujíma. Operácia horných a dolných viečok je zákrok, ktorý sa robí v lokálnej anestézii. Je to zákrok, ktorý u horných viečok trvá zhruba 45 minút, u dolných viečok asi hodinku a štvrť. Je možné urobiť súčasne operáciu horných aj dolných viečok, ale je to možné rozdieľať do dvoch samostatných operácií, čo je celkom vhodné. Pri operácii horných viečok si pacientka vyskúša, aká je to operácia, aké je to náročné. Je to jednoduchší typ operácie oproti dolným viečkám, takže potom pri dolných viečkách už vie asi, čo ju čaká. Pred operáciou sú potrebné určité vyšetrenia. Ak pacientka užíva nejaké lieky, najmä proti zdrážanlivosti krvi, je potrebná konzultácia s jej lekárom a úprava tejto liečby. Následne potom po vyšetreniach je možná operácia. Ak neužíva žiadne lieky, stačí zhruba 2 týždne pred termínom operácie urobiť krvné testy, kde sa vyšetruje krvný obraz, krvná zdrážanlivosť a vyšetrenie na infekčné ochorenia. Pokiaľ tieto testy sú v poriadku, pacientka môže byť operovaná. Rád by som upozornil, že pred operáciou by pacientka nemala užívať žiadne preparáty, ktoré môžu ovplyvniť zdrážanlivosť krvi, teda ani žiadne doplnky výživy, čo extrémne zvyšuje pooperačné krvácanie. Pred operáciou robíme určité zakreslenia, kde vypočítame, aké množstvo kože je u horných viečok možné odstrániť. U dolných viečok tam sa takýto postup nerobí, tam sa množstvo odstraňovanej kože vyratáva priamo pri operačnom zákroku. Celý systém operácie horných viečok je technicky vymyslený tak, aby výsledná jazva bola skrytá v záhybe nad okom, jedine malá časť v oblasti vonkajšieho očného kutíka spočiatku môže byť viditeľná, pretože tie jazvičky po operácii sú červenkasté, tuhšie, oni potrebujú niekoľko mesiacov, aby vyvládli a zmekli, potom sú prakticky neidentifikovateľné. U dolných viečok tam sa rez robí zhruba 2-3 mm pod riasami a takisto v oblasti vonkajšieho očného kutíka. Platí to isté ako u horných viečok, že po nejakých 3-4 mesiacoch od operácie tie jazvy prakticky nie sú identifikovateľné. Pri operácii sa odstraňuje nábytok kože, upravuje sa sval, ktorý je okolo oka, upravuje sa tukové tkanivo, v okne sa zastaví krvácanie. Operácia končí tým, že rany zašijeme nevstravateľnými materiálmi, takže stehy je potrebné po týždni od operácie odstrániť. Tesne po operácii pacientka ide na pooperačnú izbu, kde zostáva ležať zhruba 1 hodinu, dostáva chladivé obklady, potom ju skontrolujeme. Ak nie je prítomné žiadne výraznejšie krvácanie alebo prípadne iná komplikácia, pacientka môže ísť domov. V deň operácie aj na ďalší deň po operácii môže si doma dávať chladivé obklady, ako je príjemné. Pri odchode od nás oči nie sú zakryté, pacientka normálne vidí. Je vhodné priniesť nejaké tmavé okuliare, ktorými si prekryje rany, aby boli čo najmenej nápadné. Doma pacientka drží rany len v suchu v čistote, žiadna špeciálna starostlivosť nie je a po týždni od operácie prichádza na odstránenie stehov. Keď sa stehy odstránia, je vhodné počkať ešte nejaké 1-2 dní, aby sa dieročky po stehoch zacelili. Následne je možné aplikovať očné tiene, make-up. Posledná kontrola ešte býva zhruba 4 mesiace po operácii, kedy kontrolujeme kvalitu jaziev, či je všetko v poriadku. Ak áno, ďalšie kontroly obvykle nie sú potrebné. Čo sa týka možných rizik a komplikácií, čo by to so sebou takáto operácia obnášala. Jednak je tam možnosť alergickej reakcie, preto sa pacientky pýtame, či je alergická na nejaké lieky. Ak nie je, riziko považujeme za nízke. Možnosť pooperačného krvácania a infekcie. Čo sa týka krvácania, dôkladne zastavujeme krvácanie, ale ak by došlo k krvácaniu v pooperačnom období, sú dve možnosti. Buď to krvácanie smeruje von z rany, čo je ten jednoduchší prípad, stačí na 2-3 minúty zatlačiť na oblasť krvácania a krvácanie sa obvykle zastaví. Alebo sa môže krvácanie smerovať dovnútra, krv sa môže hromadiť v oblasti oka
Ak by pacientka mala veľmi veľkú modrinu, bolesti, nešla by nikde na ošetrenie, teoreticky by tlakom veľkej krvnej zrazeniny mohlo dochádzať k útlaku zrakového nervu, čo by mohlo viesť k poškodeniu zraku, ale v praxi som sa ešte s takýmto prípadom nestretol. Pokiaľ sa týka infekcie, oblasť tváre je veľmi dobre prekrvená oblasť, takže riziko infekcie je veľmi nízke. V praxi som sa ešte s infekciou po tomto type operácie nestretol, ale ak by k infekcii došlo, antibioticky by tento stav mal byť veľmi dobre riešiteľný. U dolných viečok môže nastať jeden špecifický prípad oproti horným viečkám a to je vznik tzv. Ektropia. Ektropium znamená odchlípenie dolného viečka od očnej gule, čo je jednak estetický problém a je to aj funkčný problém, pretože sa nedostatočne rozotierajú slzy po očnej gule. Tento stav by mohol nastať v prípade, že sa odstráni veľa kože pri operácii alebo dôjde v prípade k nejakej pooperačnej infekcii alebo horšenému hojeniu, kde sa zvýši ťah na dolné viečko. Tento ťah odchlípi vlastne dolné viečko od očnej gule. Preto je potrebné pri operácii veľmi dôsledné vymeranie množstva kože, ktoré je možné odstrániť. Ak by došlo v pooperačnom období k ektropiu, je to stav, ktorý je v určitých prípadoch, ktoré ektropiu je mierneho stupňa riešiteľný konzervatívne, to znamená najmä masážami. Ak by bol vo väčšom rozsahu a masážami a konzervatívnym postupom by nebol možné úplné riešenie tohto stavu, tak je možné to potom korigovať následným ďalším operačným zákrokom.